dneska stavoné podľa farieb. Použijeme ho takto, taká pekná animácia. Musíme urobiť každý ten jeden trik, alebo niečo také, že by sme získali to modré tu naľavo, nejaký trik alebo jojo. Keď budeme mať všetko, že 20, ukáže nám to, že to máme predať, dostaneme peniaze a potom si budeme môcť skúpiť nové jojo. Teraz myslím, že už na jedno by sme mohli mať. Máme na jedno, takže ho equipneme, alebo už ho máme. Animácia je podobná. A našim cieľom v tejto hre bude získať 5 joj alebo 10. Vidíme. A možno sú tu aj nejaké odmeny. Napríklad tu sú questy. Takže claimneme toto. Máme 100 gemov. A gemy môžeme využiť, myslím, na vajíčka. A rovno môžeme ísť preto toto. A je ľahké získať tu tie joja, alebo tie. A každé jedno ten trik stojí jedno toto. A musíme to predať. A nesmieme asi stať v tom poličku sell, keď to chceme predať. Ale tu si môžeme asi za Robuxy kúpiť, áno, za Robuxy niečo kúpiť. Tam vzadu sú nejaké terče, neviem čo to má byť, ale tu je 45, si môžeme kúpiť ďalšie jojo, takže urobíme tak, aby sme mali viac. Ideme si kúpiť naše tretie jojo, alebo je to jojo, takže ho kúpime a teraz nám bude dávať po 3 a ďalšie možno po 4. Takže furt sme lepší a lepší. Neviem, že či si môžeme niekde kúpiť aj to ten inventár, keby. Ale asi budeme môcť. Ale ja by som najprv našetril ešte tie skilly alebo niečo také. A je to ako tak ľahké, lebo iba klikáme. A keď sa vám táto hra páči, napíšte to do komentárov, dajte like a odber, lebo sa tu proste preklikám, vyklikám sa tu, takže by ste za to mohli dať odber a like, ale rovno za jedno toto myslím, tak môžeme stať rovno v tomto a takto klikať a zrýchli nám to asi aj prácu, lebo nám nebude ukazovať tú tabuľku, ale to teraz nevyužijeme, lebo za 110 si kúpime ďalšie. A teraz budeme dostávať 7. Takže ďalšie bude stať asi tak 200, počítam 250 možno. Ale je ľahké to už získavať. Za každé dostaneme 7. Takže budeme mať viac. Ale poďme si, myslím, aj môžeme si aj ísť kúpiť peta. Ideme sa pozrieť, koľko bude stať jeden. Takže teraz radšej nebudeme klikať, aby nás to neposlalo tam. 250. Mohli by sme zistiť, že čo nás budú stať tie gemy. V petoch nič nemáme, lebo sme si nič nekúpili. A už iba stačí kúpovať tie nové joja. Takže tu môžeme rovno stať. A tak nemôžeme. Musíme ísť tu. Asi tu. Toto bude najlepšie. Takže môžeme iba klikať už. Kebyže tu sa stále že dával dvakrát, že ten postup, jak získavať tie joja, že peniaze dvakrát, tak by sme už mali na ďalšie, ale to bude teraz žlté. Takže myslím, že stačí nám získať už iba to posledné. A to bude asi všetko na toto video potom. Lebo urobíme také kratšie video. Na budúce video získame,
natočíme to isté video, tak možno získame viac. Ale tu máme, kde to bolo, neviem, tu si môžeme kúpiť asi toto, aj toto už ne. Pozrieme sa, čo všetko tu môžeme kúpiť. Máme aj taký rank, ale máme tu aj questy, tu kliky. Tak ja asi klikám automaticky už, takže si dáme rovno sem, klikneme toto a v ďalších nič už nemáme. Teraz zarábame po 14, takže to je oveľa rýchlejšie. Mohli by sme ísť sem sa postaviť, aby sme to nielen toto kupovali, iba nielen aby sme toto, ale aj to tak. A už by sme mali mať na ďalšie. A ďalšie jojo bude stáť 500, takže na to máme. Ďalšie už by bolo iba toto. Toto nám dá 20. Vidím ja sákry normálne. A hovoril som, že nám to už bude stačiť, takže a všimol som si, že máme aj dvakrát tie coiny, takže nám to pomohlo. Takže mne to stačí, pozrite sa na moje minulé videá, dajte odber a like, ahojte a čaute.